Aby som si zachoval svoju vnútornú integritu, musel som z Trenčianskej nemocnice odísť, napriek tomu, že som si myslel, že tam prežijem celý svoj profesionálny život. Pracujem už v nemocnici a v zdravotníctve viac ako 31 rokov. Na začiatku bola obrovská výzva vôbec uplatniť sa v medicíne, uplatniť sa v tom odbore, ktorý som si zvolil, čiže v pôrodníctve, v gynekológii. Potom to bola výzva, keď som dostal šancu ako mladý lekár, 38-ročný, viesť veľké pracovisko v Trenčíne, pozdvihnúť gynekológiu aj pôrodnicu v Trenčíne na úroveň minimálne špičky slovenskej, československej a dovolím si tvrdiť európskej medicíny, čo sa nepodarilo mne, ale kolektívu, s ktorým som v Trenčíne pracoval. Ďalšie výzvy, ktoré boli, keď sme vypracovali koncept onkogynekológie, zase potom v spolupráci s chirurgami, onkológmi v Trenčíne, kde sme dosiahli špičkové výsledky v rámci onkogynekologickej starostlivosti. A samozrejme treba spomenúť aj koniec tej kariéry v Trenčíne, kedy som vlastne začal uvažovať o tom, že napriek úspešnej kariére, napriek úspešnému pôsobeniu v Trenčíne som prišiel na to, že z toho pracoviska v podstate dajme to, musím odísť. Čiže keď dosiahne človek v medicíne a kdekoľvek inde nejakú úroveň, nemôže sa uspokojiť s tým, že sa nemusí vyvíjať ďalej. Čiže tá klinika potrebuje neustále mať pocit podpory a neustále mať pocit toho, že vedeniu záleží na klinike, záleží mu na komunikácii s vedením kliniky a investuje do tej kliniky či už ekonomické, ľudské zdroje, vieru a podporu. To sa pomerne rýchlo nástupom niektorých ľudí do manažmentu nemocnice začalo meniť. A žiaľ napriek úspechom, ako som spomenul, v medicínskej, ekonomickej, aj v zásade PR, ako propagácii v rámci Trenčianskej nemocnice, začali v zásade z nepochopiteľných dôvodov prevažovať nejaké osobné animozity, ktoré viedli ku krokom, ktoré priamo viedli proti tej klinike, viedli proti mojim rozhodnutiam. Keď som tie rozhodnutia chcel zmeniť alebo o nich s vedením diskutovať, nebolo mi to umožnené. Bolo povedané, že je to manažerské rozhodnutie, ktoré som nemal ani len šancu napríklad spochybniť, vyvrátiť, obhájiť môj názor. Takže postupom času začalo vo mne tvrdzovať presvedčenie, že vedeniu nemocnice na tej klinike nezáleží, respektíve vedenie nemocnice v zásade bude radšej, keď by som vo vedení kliniky skončil. Nebolo to rozhodnutie nejaké skratové zo dňa na deň, bolo to uvedomenie si situácie, že pokiaľ ja si mám zachovať svoju vnútornú integritu, presvedčenie o tom, ako mám viesť kliniku, vieru v to, ako klinika má ďalej postupovať, tak to nemôže pokračovať týmto smerom a keďže tá ochota zo strany vedenia nebola, rozhodol som sa odísť. Si treba uvedomiť, že som tam pracoval takmer 31 rokov, bez 2 mesiacov. 16 rokov som tam pracoval ako primár, prednosta. Poznal som tam každé dvere, poznal som tam každého človeka. V tej nemocnici pracovala moja mama, môj otec celý život a ja som bol presvedčený, že v tej nemocnici takisto budem pracovať do dôchodku tak ako oni napríklad. Keby som si pred 2 rokmi povedal, že dnes budem pracovať v Bratislave, tak by som povedal, že to proste nie je ani možné. A dnes spätne to rozhodnutie nebanujem, pretože hoci to nebolo ľahké, hoci to obdobie bezprostredne po odchode bolo emočne veľmi náročné, to priznávam, tak práve medicína, ktorú som si zvolil ako svoje povolanie, a ono to môže znieť pateticky, ale aj poslanie, ma udržala v tom, že som sa vlastne z toho nezbláznil, že som nerezignoval, že som neupadol do nejakej depresie a pocitu, že vlastne mi niekto ublížil a že sa teraz budem celoživotne trápiť. V podstate hneď ako som odišiel, som dostal mnoho ponúk na Slovensku, aj v Českej republike, mnoho zaujímavých ponúk. Niektoré boli zaujímavé medicínsky, profesionálne, iné boli zaujímavé, dajme tomu ekonomicky, boli ponuky v privátnej sfére, v štátnej sfére. A začal som žiť znovu aktívnym životom a rozmýšľania, že bol by som prijal najradšej viacero z tých ponúk a skúsil proste rôzny typ, ako kam sa posunúť. Samozrejme, pri výbere pracoviska primárne som bol rozhodnutý odísť do zahraničia a ponuky, ktoré som mal v Čechách,
boli naozaj na špičkové pracoviska, na špičkové pozície. Mal som pocit, že do štátnej veľkej nemocnice na Slovensku by som už nechcel ísť pracovať, aby som sa nedostal do podobnej situácie, v akej som bol na konci kariéry v Trenčíne. Ale musím povedať, že po debate s riaditeľom univerzitnej nemocnice v Bratislava, alebo niekoľkých debatách, keď sme sa rozprávali o tej vízii jeho, prečo mi túto ponuku dal, a mojich predstavách o medicíne a o tom, že keby som nastúpil, tak v podstate ako by som si predstavoval spoluprácu s vedením nemocnice, tak musím povedať, že tak ako mne prejavili úctu a rešpekt riaditelia tých nemocníc, ktoré chceli, aby som u nich pracoval, ja som im takisto vďačný, ja som im za to veľmi vďačný, takisto im prejavujú úctu, tak takisto mám v súčasnosti rešpekt k vedeniu UNB, lebo verím, že to myslia naozaj tak, ako povedali, a aj tie prvé 2 mesiace ma o tom presviečajú. Je to kruto povedané, ale mne samozrejme v kútiku duše mi je za Trenčínom ľúto aj teraz, ale ja sa naozaj sústredím na to, aby som odvádzal kvalitnú prácu so svojím novým tímom, ktorý je dnes na Kramároch, a tak ako som bol lojálny k Trenčínu, tak v súčasnosti som a budem lojálny ku kolektívu kolegov a kolegyň na Kramároch. Viera v to, že aj na Slovensku je komunita ľudí, ktorým záleží na tom, aby sa veci pohli dopredu, lebo všetci nemôžeme zo Slovenska odísť. Hej? A že aj tu sú ľudia, s ktorými má zmysel zdieľať spoločné hodnoty, stretávať sa s nimi, zažívať svoju nejakú komunitu, liečiť tu ľudí, starať sa o nich zdravotne a veriť, že sa celá spoločnosť niekam posunieme. V istej dobe som začal behať a dnes sa vie, že behám dlhé trate a aj v tomto som tým pádom aj v momentálnej práci bežec na dlhú trať. Neprišiel som tu a nechcem za týždeň zmeniť veci, ale verím, že v podstate človek musí mať už nejakú aj trpezlivosť. Hoci samozrejme nemôžeme čakať ako nečinne, že sa to stane samo. Takže treba tie veci za nimi ísť. A tvrdím, že napríklad ten beh mi veľmi pomohol. Ja som pri behaní, samozrejme, behám rád sám a rozmýšľam tam o práci, o svojom živote a o tom, kam tie veci posúvať. A dokonca som už dávno, nielen v súvislosti s odchodom z Trenčína, so súčasnou situáciou, rozmýšľal, že keby som nebehal, Boh vie, či by som to všetko zvládol. Pri dlhých tratiach človek zažíva tie krízy počas behu a musí veriť, že ich zvládne, tak verím, že zvládnem aj tie medicínske.